Pred mesiacom nám oznamovacie prostriedky dali na známosť, že došlo k vojenskému prevratu v africkom štáte Niger, ktorý si však mnohí mýlia s Nigériou, hoci sú to dva rôzne susedné štáty. Nigéria je pri Atlantickom oceáne, Niger je severne od nej a nemá prístup k moru. Spája ich však rieka Niger, ktorá tečie cez obe krajiny. Vojenský prevrat však v Nigeri nie je nič nevídané. Od získania samostatnosti v roku 1960 boli v Nigeri 4 iné vojenské prevraty. V rokoch 1974, 1996, 1999 a 2010. Tento prevrat však bol proti francúzskej dominancii v akože nezávislom Nigeri a nasledoval po podobných prevratoch v blízkych krajinách. Mali, Burkina Faso, predtým Horná Volta a Gvinea. Podobne to vrie aj v Senegale. Zdá sa teda, že Afričania majú už Francúzov po krk. Ale prečo? Vyhláseniu samostatnosti Nigeru predchádzalo dvojročné obdobie, kedy bol Niger niečo ako autonómna republika v rámci Francúzska, s určitou mierou samostatnosti. Mal vlastný parlament, kde spočiatku boli poslanci za niekoľko politických strán. Avšak do vyhlásenia samostatnosti francúzska vláda zakázala všetky politické strany okrem tej jedinej, ktorá podporovala tesné vzťahy s Francúzskom, takže Niger sa stal štátom jednej strany, a to profrancúzskej. Za tejto profrancúzskej vlády už akože samostatného Nigeru prebiehala ťažba uránu i zlata francúzskymi spoločnosťami, pričom štát Niger za svoje suroviny dostal len smiešny zlomok trhovej ceny. Hoci bohatý na suroviny, životnou úrovňou patrí Niger medzi najchudobnejšie štáty sveta. Francúzsko teda v podstate zdiera Niger i iné bývalé francúzske kolónie, vďaka čomu je chudoba vo Francúzsku 17. Najnižšia spomedzi 166 krajín sveta, naproti tomu v Nigerii je 24. Najvyššia. Táto nespravodlivosť má však na Európu aj svoje neblahé dopady. Afričania, ktorí nedostanú za svoju prácu primerane zaplatené a tak nevedia zo svojho príjmu vyžiť, potom vo veľkých húfoch prúdia do Európy, z bývalých francúzskych kolónií hlavne do Francúzska. Medzi tým si to však odnesú aj Španielsko a Taliansko, ktoré sú po ceste a ktoré za francúzske výčiny v Afrike nenesú zodpovednosť. Pokiaľ dôjde na prerozdeľovanie pritečencov v rámci Európskej únie, schytáme to aj my na Slovensku, hoci my sme nikdy žiadne kolónie nemali. Ledaže by sme z Európskej únie včas vystúpili. Je pritom ozaj na pováženie, ako veľmi rôzne vyspelé krajiny humanitárne pomáhajú bývalým kolóniám v Afrike. V skutočnosti totiž zisk, ktorý príslušné rozvinuté štáty majú z ťažby afrických surovín za smiešne ceny, vysoko prevyšuje úhrn tzv. Humanitárnej pomoci, ktorú tieto štáty globálneho severozápadu africkým krajinám poskytujú. Na druhú stranu sa niektoré africké štáty stali skládkou odpadu pre veľkú časť západnej Európy a Severnej Ameriky, či už ide o vyjazdené pneumatiky, jadrové palivo alebo iný nebezpečný odpad. Skutočnou pomocou by bolo, keby rozvinuté krajiny naučili Afričanov výnosnejšiemu poľnohospodárstvu, pomohli im s industrializáciou a platili im za ich suroviny primerané ceny. To sa však nedeje a tak možno skonštatovať, že kolektívny západ Afriku len vyciciava. Robí si z nej smetisko a toľko oslavovaná humanitárna pomoc je len slabou náplasťou na rany, ktoré Afrike v skutočnosti spôsobuje. V neposlednom rade aj umelým vojenskými zásahmi, vyvolávaním ozbrojených povstaní a podporou islamského terorizmu. Ostatne, ak pominieme prevažne bezubé pokusy Palestíncov o odpor proti izraelskej rozpínavosti na pôvodne palestínskom území, tak vznik významnejšieho islamského terorizmu môžeme pripísať práve USA, a to v 80. rokoch v Afganistane, kde sa USA podporou tzv. mudžahedínov snažili odplatiť Sovietskému zväzu porážku vo Vietname. Z mudžahedínov neskôr vznikol Taliban. Nakoniec, v ktoromkoľvek moslimskom štáte, kde sa USA snažili vojensky alebo politicky zasahovať do jeho vnútorných vecí, podporili tým vo výsledku len nárast islamského extrémizmu, či už ide o Irán, Irak, Sýriu, Afganistan alebo Líbiu, v štátoch, ktoré pred zásahom USA boli na islamské pomery do veľkej miery sekulárne. Tento islamský terorizmus, prinajmenšom spočiatku výdatne financovaný, trénovaný a vyzbrojovaný USA, sa rozšíril aj po veľkej časti Afriky. To dávalo dobrý dôvod pre vojenské zásahy a základne USA i Francúzska na území dotknutých štátov, a tak možno právom upodozrievať USA i Francúzsko, že financujú islamský terorizmus dodnes.
Každopádne však práve vojenským zásahom USA a ich spojencov z NATO v islamských krajinách vďačíme za obrovskú vlnu pritečencov do Európy, ktorí sú z drvivej väčšiny moslimovia, nekompatibilní s čiastočne kresťanskou a čiastočne sekulárnou kultúrou európskych štátov. A do tých niekoľkých moslimských štátov Európy, Albánsko, Kosovo, časť Bosny a Hercegoviny sa nehrnú. Táto kultúrna nekompatibilita sa už teraz ničením kresťanských kostolov či prebudovávaním bývalých kostolov na mešity nielen vo Francúzsku. Pritom moslimovia vôbec neprijímajú LGBTQ propagandu. V čom im môžeme dať za pravdu, tak veľmi pretláčanú na západe a čoraz viac už aj na Slovensku, a tak je súboj kultúr na území západnej Európy buď na spadnutie, alebo už prebieha. Masové násilné nepokoje koncom júna a začiatkom júla 2023 vo Francúzsku, kde boli vypálené stovky budov a zničené tisícky aut, s celkovou odhadovanou škodou 1 miliardy eur za týždeň, sú len ochutnávkou toho, čo ešte len príde. Naším zotrvávaním v Európskej únii však riskujeme, že sa tieto súboje prenesú aj na územie Slovenska. Sú tu však aj ďalšie paralely. Francúzska spoločnosť Veolia prevádzkuje vodovody na veľkej časti Slovenska. V minulosti francúzska štátna spoločnosť Électricité de France vlastnila 49%, ENI podiel v stredoslovenskej energetike a Veolia Transport vlastnila SAT autobusovú dopravu v Nitre. Mobilný operátor Orange je v skutočnosti francúzskou štátnou telekomunikačnou spoločnosťou. Bývalú Slovakofarmu Hlohovec prevzala francúzska farmaceutická firma Sanofi Aventis, konkrétne jej dcérská firma Zentiva. Známa stavebná firma Eurovia je vlastnená francúzskou korporáciou Vinci, ktorá patrí medzi najväčšie európske spoločnosti. A dalo by sa pokračovať. Nestalo sa aj Slovensko tak trochu francúzskou kolóniou? Neodchádza aj zo Slovenska oveľa viac peňazí do bývalých koloniálnych veľmocí, než z nich prichádza na Slovensko? Necháme sa vyciciavať kolektívnym západom tak, ako väčšina Afriky, alebo sa tomu postavíme na odpor ako Niger, Mali či Burkina Faso. V stávke nie je nič menšie než sloboda či otroctvo, v krajnom prípade až zánik nášho štátu a národa. Chceme o svojej budúcnosti rozhodovať sami, ako chcú Nigerčania, alebo sa necháme zotročiť koloniálnymi veľmocami viac než bývalé hlavné zdroje otrokov, štáty subsaharskej Afriky. Aj vy sa k tomu môžete vyjadriť svojím hlasom vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky 30. 9. 2023